Nechám vás. Ne. A kde mám tašku? Na čo je tašku? Kabelku. Potrebujem si zobrať, ne? Abo však nepotrebujem. Platíš ty. Vybavené. Daj to aj do pesničky, že platil som ja. Dobre. Daj. Nie v takýchto šlapkách. Otvorím, že ola, vraj rušenie kľúdu. Suseda si doma. Ja, a ty. Sme my dvaja. Asi ma odpojí teraz od Wi-Fi, takže podľa mňa vám, že na chvíľu seknem. Pretože už sedíme v aute. Takže už nejazdím v zlatej Tesle. Už jazdím v černej Tesle. Z okiedný jedím. Nejde tým. Nefajčím v tomto aute. Ani v tej Tesle predtým som nefajčil.